Všetci darcovia krvi si za svoj veľký čin zaslúžia naše uznanie a obdiv. Poďme ďalej. Najkrajšie vianočné rozprávky sa v uplynulých dňoch niesli i miestnou knižnicou v Novom meste nad Váhom. Práve tu sa konala pri príležitosti blížiacich sa sviatkov vianočná besiedka pre našich najmenších. Vianočná atmosféra vládne v týchto dňoch všade okolo nás, nevynímajúc ani mestskú knižnicu Ľudovita Vladimíra Riznera. Čaro Vianoc vedia bez pochyby najviac precítiť deti a presne pre ne sa posledný mesiac v roku usporadúvajú rôzne akcie, ktoré v nich ešte viac umocňujú radosť prichádzajúcich najkrajších sviatkov. Som veľmi rada, že môžeme privítať u nás deti z materských škôl na klasických vianočných besiedkach, na ktorých sa s nimi porozprávame o zvykoch, vianočných zvykoch nielen u nás na Slovensku, ale aj v okolitých krajinách. U nás na Vianoce pečeme medovničky a stávame s tatinom stromček. Už sme ho s maminou doma urobili. Mne svieti na farebno. Pečieme s maminkou medovničky. Do medovničkov dávame med, cukor, máslo a múku, aj škoricu. Na vianočnom stole nechybajú oplatky a ešte na Vianoce papávame aj kapustovú polievku. Ešte papáme aj rybu na Vianoce so šalátom. Na stromčeku sú také farebné guličky a také farebné šulance. Zaujímalo nás, ako Vianoce vnímajú naši najmenší. Ja sa najviac teším na Vianoce, lebo budeme dostávať darčeky. Ja sa najviac teším na Vianoce, lebo sa môžem sankovať, lebo sa môžem lyžovať, lebo môžem zdobiť stromček, alebo môžem piecť medovničky. Už som písal na Vianoce Ježiškovi a prosím si vojenský džípak. Besiedka v knižnici rozžarila očka malých škôlkarov, ktorí so zatajeným dýchom počúvali vianočné príbehy. A spoločne si s deťmi vychutnáme vianočnú atmosféru aj pri čítaní krásnych vianočných rozprávočiek. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličky, a či je dom raz? Rolničky, rolničky, prinášaj úsmiech. Mestská knižnica Ľudovita Vladimíra Riznera sa tak i tento rok postarala deťom o pekné predvianočné dopoludnie strávené v príjemnom prostredí. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.